Majstri Slovenska vodnopolisti KVP Nováky sa pripravujú na novú sezónu opäť s najvyššími ambíciami. Prvou vážnou previerkou bol v uplynulý víkend medzinárodný turnaj Bale Cup v bazéne Národného centra vodného póla v Novákoch. Turnaj otvorili domáci už v piatok stretnutím s druholigovým maďarským tímom IBL Budapešť. Domáci do turnaja vykročili víťazstvom, s Maďarmi si poradili výsledkom 13-7. V druhom piatkovom zápase nemecký Plauen porazil krajanov z Hanoveru po vyrovnanom súboji 11-10. Aj v sobotu neboli Hanoverčania úspešní, prehrali s Budapešťou vysoko 16-7 a rovnako aj SVV Plauen sa musel skloniť pred umením nováckého tímu. Stretnutie vyhrali Nováky bezpečne 13-7. Domáci si riadne zastrieľali vo svojom druhom sobotnom stretnutí s Hanoverom, keď vyhrali rekordne 18-7. O tretie miesto sa tak pobili nemecké týmy. Aj v súboji o bronz, rovnako ako v prvom vzájomnom stretnutí, boli úspešnejší vodnopolisti SVV Plauen. Vyhrali nad Hanoverom o 4 góly 8-4. Maďarská vodnopolová škola je na svetovej úrovni, preto aj druholigový tím s mnohými skúsenými hráčmi je pre súperov z iných krajín často veľkým sústom. Finálový súboj, z ktorého sú aj naše zábery, bol preto veľmi vyrovnaný. Mladý novácky tím bojoval a v riadnom hracom čase skončil zápas nerozhodne 9-9. O víťazovi stretnutia a aj turnaja tak rozhodoval peťkový rozstrel. V takýchto situáciách rozhodujú pevnejšie nervy a hlavne šťastie. Vo finálovom súboji o Bale Cup sa šťastie naobrátila na novácku stranu. Nováky rozstrel vyhrali 3-2 a výsledkom 10-9 sa stali víťazom turnaja. Turnaj nám poslúžil na takú dobrú prípravu na slovenský pohár, nakoniec aj to finále. A skončilo už po Novákom, by som povedal, tradične predĺžením, čo sme mali nasvedčenie my z minuloročnej sezóny v Extralíge. A ja si myslím, že som spokojný s turnajom. Pár minút eufórie z víťazstva a už sa myslí na nasledujúce zápasy a na blížiaci sa slovenský pohár. A ako ste nachystaní na novú sezónu? Budú nejaké zmeny? No tak v Extralíge v podstate pokračujeme tak, jak minulý rok, to istý kader. Jediná zmena nastala, že odišiel Maretkáš do nemeckého Hanoveru, ale ostatným kadermi zostal doplnený mladšíma chlapcami, ak tradične, čo vyrastli zo starších ako a z kadetov doplnený. Ja si myslím, že ďalej pracujeme s mládežou a so staršíma skúsenými hráčmi. Spomínaný slovenský pohár privítajú aj v Novákoch, kde sa bude už od piatku 18. do nedele 20. septembra bojovať v A skupine o postup na finále pohára.